A vy ste, dajme tomu, tým, ktorý je v tej závodnom týme prvej pomoci, hej, a zavolajú vás, že sa niečo stalo. Máte okolo svedkov úrazu. Je tam kopec pracovníkov pri tom páse, čiže v rámci druhotného vyšetrenia sa treba pýtať, čo sa stalo, ako sa stalo, prečo. Oni ho poznajú asi, či má nejaké problémy. Oni ho poznajú, lebo však oni spolu robia, hej, pri tom páse. Zloba, alebo synkopa, alebo kolaps, alebo odpadnutie, všetko sú synonyma a vznikajú v dôsledku toho, že mozog je krátkodobo nedokrvený. Väčšinou je to príčina taká, že sa človek nenaje, nenapije, tým pádom klesá relatívne množstvo živín a krvi a nedokrvuje sa mozog. Potom môžu byť aj iné veci, že veľmi citlivý nervus vagus a rôzne problémy so srdcom, ale nebudeme to komplikovať, zoberieme najjednoduchšie typ odpadnutia. Čiže, keďže je mozog krátkodobo dokrvený, prvou pomocou je zodvihnúť nohy, dať do pole so zdvihnutými nohami, aby sa prekrvil a za krátku chvíľu by sa tá osoba mala prebrať. Dobre? To znamená, aby som to... Ako to diagnostikujem, alebo to môže byť aj niečo komplikovanejšie, my budeme zvíhať. Môže, práve preto sa budete pýtať okolo pracovníkov, že čo sa stalo. A oni povedia, no ona pracovala pri páse a povie pracovník, že zrazu sa jej začala krútiť hlava, bolo jej zle a proste zložila sa na zem. Budeme kontrolovať, či dýcha? Klasika. Prvotné vyšetrenie, druhotné, opýtaš sa. Sorry. Na chrbte leží, hej, tu sa pracovníci zišli okolo neho, no tak tvárte sa, že niečo s ním robí. Čo sa vyvaľuje? Tvárte sa, že niečo s ním robí, keby tí, čo nemáte foťaky, tak choďte okolo neho, čo sa ti stalo, čo sa ti stalo? Čo sa ti stalo? On nereaguje, ty si bezvedomý. Ja prichádzam, dobrý deň, čo sa stalo? Len tak Popíšte zrazu stal pri páse, zatočila som asi hlava a spadol. Nemal predtým nejaké ťažkosti, nerozprával, že ho niečo boli, alebo že mu je zle navracanie. Nevraval nič. Ste v poriadku, počujete ma? Neviete, jedol, pil normálne? No nevidel som ho dneska. Nejakými závažnými ochoreniami netrpí, cukrovka, vysoký tlak? Pokiaľ viem, tak nemá nič. Netrpí, dobre. Čiže normálne prvotné vyšetrenie nereaguje, hej? Zase pozriem ústa, uvoľni sa. Pozriem ústa, zakloním hlavu. Super, dýcha normálne. Hej? Teraz čo spravím s tým? Idem ho druhotne vyšetrovať. Čiže či si neudrel hlavu, vidím, že hlavu má v poriadku. Hej, plecia. Ruky, hej. Dobre, nenašiel som žiadne poškodenie. Ty si mi povedal, že ona si nejedol alebo nepil. Ja mám otázku k tomu, môžem? Môžeš, Začnem sa poviem pýtať ešte najprv, raz. alebo najprv kontrolujem, či dýcha? Ne, kľudne sa môže začať pýtať, lebo to vidíš aj podľa farby a tak. No, zistil som, že v podstate všetko s ním v poriadku, už závažné ochorenie nemá. Čiže mu bolo zle, navracanie, akože padol. Dobre, zoberiem, dvihnem mu nohy, podložím niečím. Môžem aj takto kolenom, hej. Musia byť vo väčšej výške ako 30 stupňov. Prikryjem ho fóliou a za krátku chvíľu, za minútku by som mal prebrať. On začne reagovať, povie, čo sa stalo, kde som vlastne, neviem, čo som robil. Dobre? To je celá situácia. A volám sanitku. Nemusíš. Lebo keď predpokladám, že on iba odpadol, na základe toho, čo mi tí pracovníci povedali, že udával, že je mu na odpadnutie, že krútilo sa mu pred očami proste a kúčalo mu v ušiach a tak, že bolo mu na odpadnutie, že cítil sa taký malátny. Tak odpadol, počkal chvíľu, by sa do 2-3 minút po zdvihnutí nôh mal prebrať. Až keď sa nepreberie, až potom je len zákon. Môže si asi buchnúť hlavu, predpoklad, keď spadne? Môže si buchnúť, práve preto mu celú prehmatávam, ak nevidím krv a necítim nejaký opuch, tak neriešim. Keď je poranenie hlavy, vždy musí prísť záchranka. Vtedy neriešim také, že preberej sa a nevolám záchranku, vtedy vždy. Ale ak je bez poranenia, ak vidím, že sa preberie za krátku chvíľu a napije sa trošku a naje mu dobre, nie je dôvod volať záchranku. A ja sa ho ešte potom samozrejme vypytujem, či nemá nejaké ochorenie závažné, či necítil bolesti na hrudníku, či sa mu ťažko nedýchalo a podobne. Dobre? Ľahká situácia, keď si chcete nacvičiť, ale na tejto polohe asi nie je čo nacvičovať. Ale keby tam napríklad nebol žiaden svedok, žiaden jeho kolega alebo kam nepovedal. Už to riešiš ako bezvedomie a vtedy tie dostabilizované polohy a voláš záchranu. Ale keď sú tam kolegovci a povedal, že bolo mu na odpadnutie, odpadol, tomu zvinieš nohy, do 2 minút je prebratý. Kým ho ty dovyšetruješ, už je prebratý. Jemu stačí aj to, aj keby si mu hypoteticky nezdvihol nohy, že on padne na zem, už aj vtedy sa ten mozog lepšie prekrví a on sa zvykne sám prebrať. Tam podať vodu? Alebo je nejaký... Nie, pokiaľ je v bezvedomí, nič sa nesmie dávať. Jasné, kľudne sa môže nájsť napiť, samozrejme. Je nejaký prípad, kedy nesmieš dať? Ak je pri vedomí, nie je taký prípad, kedy by nesmieš.